Tradičné miesto tradičnej súťaže, avšak v trochu vynovenom a hlavne odľahčenom formáte. 23 stredoškolákov prakticky z celého Slovenska si prišlo užiť, prípadne aj odtrpieť svojich 5 minút slávy. Tou ich sprevádzala nová dvojica moderátorov, ktorá prívetivým spôsobom vyspovedala súťažiacich o ich vnímaní agrosektora a plánovanom uplatnení sa v tejto oblasti hospodárstva. Názory budúcich chovateľov, pestovateľov, potravinárov či veterinárov pozorne hodnotila odborná porota. V nej samozrejme nemohol chýbať predseda Združenia mladých farmárov na Slovensku, ktorý tento raz vymenil maštaľný odev za sako a bielu košeľu. Navyše si musel dať budík na 3 ráno, aby stihol doma na Orave nachovať statok a potom uháňať do Nitry. Všetko to ale bezpečne zvládol a hlavne neľutoval námahu navyše. Dnes sme mali možnosť vidieť neskutočné množstvo šikovných detí. Som bol milo prekvapený z toho, akým spôsobom sú tie deti zapojené do životov, ako sa vedia pred, dá sa povedať, cudzými ľuďmi nejakým spôsobom vyjadrovať k tomu, aké plány majú alebo aké aktivity aktuálne majú v rámci svojej školy, svojej aj nejakej brigády a podobne. Takže v tomto vidím taký veľký prínos novej generácie. A myslím si, že pokiaľ všetci zainteresovaní v rámci agrosektora na Slovensku budeme na to dbať, aby generačná obnova nejakým spôsobom prišla do agrosektoru, tak je veľmi dôležité venovať sa hlavne teda tým mladým ľuďom. Po odprezentovaní sa všetkých súťažiacich sa porota odobrala z auly Nitrianskej univerzity porátať body a tak zistiť víťaza jednej aj druhej kategórie. Netrvalo jej to ani 1/4 hodinku a súťažiaci mohli nastupovať na finálne vyhodnotenie. Najviac bodov, a teda najagrochlapcom 2026, sa stal študent Strednej odbornej školy veterinárnej v Nitre Richard Hlôžka. Ten, hoci sa dlhodobo zameriava na chov hospodárskych zvierat, mal podľa jeho slov zdatných súperov. Vždycky som bol v kontakte s chovom hospodárskych zvierat vlastne, takže nie je mi to cudzie. Cítil som, že mám aj silnú konkurenciu. Naozaj, že určite by som si nebol istý, že by som mohol to vyhrať teda. Celkovo súťaž vnímal ako dobrú skúsenosť a zaujímavé spoznanie ľudí s podobnými záujmami. Ja si myslím, že sa to nieslo vo veľmi akože príjemnom duchu, že bol som takisto rád, že vidím svojich rovesníkov a vlastne ľudí okolo mňa, že mali také isté záujmy a že skutočne toľko mladých ľudí som nečakal, že budem mať také aktívne nadšenie pre to chovateľstvo. Spomedzi dievčat získala od odbornej poroty najviac bodov Alica Bielčíková zo Strednej odbornej školy poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Trnave. Veľmi som prekvapená, ale teším sa. Som vďačná veľmi za to. Vedela som, že to nebude úplne ľahké, lebo všetci vyzerali super, boli všetci super oblečení, všetci super hovorili, rozprávali, takže nebola som si istá samozrejme. Na oslavy Alica ale veľa času nemala, keďže hneď po súťaži na ňu čakali pracovné povinnosti. Z tejto súťaže idem rovno do práce. Pracujem teda, už som hovorila, že v kontaktnej zoo, tak idem rovno tam za zvieratkami. Tohtoroční víťazi sa v agrosektore zrejme nestratia a vedia, do čoho idú. To by sa ale dalo povedať takmer o všetkých účastníkoch, vďaka ktorým patril ročník 2026 medzi tie najkvalitnejšie. Ako každý rok, vždy je čo posudzovať samozrejme. Niektorý rok je to lepšie, niektorý horšie, ale tento rok to bolo zatiaľ podľa mňa super. Jednak to, že bol trocha zmenený formát, že mohli sedieť pri odpovediach, že boli mladí moderátori. A to je výborné, že my sa snažíme súťažou hľadať talenty, tak toto poviem. No a je dobré, že aj jeden z moderátorov bol pred 10 rokmi na Agrochlapec, takže našli sme
talent. Áno, je to jeden budúci úspešný, určite významný vedec. Čiže je to krásne, keď sa takéto niečo deje, že hľadáte talenty a nájdete ich.